Nemáš na to čipsy? Mám, ale schoval jsem jich. Je post na období. Nevadí. Čo tam robia tak dlho? No čo asi? Můj syn se stará o dobro tvojej dcery. Kdyby toľko času venoval písaniu kázní, tak už je z neho dávno pápež. Tak Emil, upokoj sa. Radšej vyberaj meno pre vľúčata. Milan, prosím ťa, buď slušný. Je to jej otec. No asi sa mu to zle počúva. A jaký problém? Však ho len chcem ubezpečiť, že má o dceru dobre postarané. A stačilo. Kde ideš? Vyvalím dvere a urobím poriadky. Neruším. Teraz sa tam deje všetko tak, ako sa má. Netreba ich rušiť. Čo ste to vy za ľudia? Máte vy vôbec morálku? Však toto je fara a nie hambinec. Ale už ho nevytáčaj, všetko pokazí.